zlé časy. Svetu hrozí vojna, technológie idú dopredu obrovskou rýchlosťou a možno zaniknú niektoré povolania. Zároveň je každý rok čoraz skôr a čoraz viac dní teplejšie. Čo považujete za najväčšiu hrozbu v súčasnosti, pani prezidentka? Vymenoval si množstvo hrozieb, ktoré visia nad nami, obrazne povedané, a ktoré si uvedomujeme. A mne sa zdá, keď sa pýtal, že čo vlastne je ako keby tá najväčšia hrozba, alebo ktorú považujem, mne sa zdá, že v centre všetkého, čo bolo vymenované, je človek. Musíme dať dole prezidentku. A ja si myslím, že vlastne najväčšou hrozbou je človek, ktorý, alebo ľudia, ktorí si neuvedomia svoje hranice, chcú viac, a ktorí sa nedokážu ovládnuť, idú na úkor druhých alebo na úkor prírody. Akákoľvek forma sebectva, deštrukcie je v pozadí tých javov, či sa to týka demokracie, či sa to týka klimatickej krízy, či sa to týka akéhokoľvek negatívneho javu, ktorý nám hrozí. Takže myslím, že z tých hrozieb, ktoré boli vymenované, je potenciálne najväčšou hrozbou človek, každý z nás, ktorý potenciálne nezvládne sám seba, svoje ego, ukontrolovať svoje túžby a svoje limity. Povedzte to za mňa. Je to americká! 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 Čím je človek väčšia prostitútka, čím je väčší lotor, tým je to väčšia celebrita. Musíme dať dole prezidentku. Podívajte na tieto podujatia, lebo vás sa boja ako čerti kríža. Mohla by sem prísť tá americká panička Čaputová? Nemohla, lebo by ste jej najavo počuli. Nenechajme si zobrať pravdu o Kuciakovi. A my raz povieme, kto Kuciaka zabil. A budú všetci šokovaní, kto Kuciaka zabil. Ako príde pravda o fašizme na Ukrajine, ako príde pravda o tom, že najskôr sa zabíjali ľudia na Donbase, zabíjali sa tam Rusi, až potom sa my dozvieme veľkú pravdu o Slovensku. Nenechajme si zobrať pravdu, lebo to je to jediné, čo nám v tomto okamihu zostáva. Robert Fico!